Kde bolo, tam bolo. Kde v Poprade Boltky plávali a vlaky meškali, bola raz jedna trieda, štvrtavé. Začal sa deň ako každý iný. Do školy prichádzali žiaci plní energie, ktorých vždy s úsmevom na prách privítala ich obľúbená pani upratovačka, či pán učiteľ. Áno, boli naozaj vzorní. Vždy všetci chodili na čas. Ale späť k téme. Táto trieda bola naozaj výnimočná. Ale už dosť. Takto ja tu vás chválim a vy takto? Tak toto, kamaráti, nebudeme. Alebo, veď, pozrite sa na tento príbeh sami. Takže to bude dnes? Meškal na vlak. Zrazili sme cigánku. To sa vám jak podarilo? O 20 minút neskôr. Kočka a pre mňa si jediná žien. To v najhlbšom pekle ťa počkám, ak povieš, že ľúbi ťa, povieš, že ľúbiť ťa smiem. Potom, čo sa hudák usadil. No a prvá dvojica Boris Filip, druhá Laura Vicky. O 30 nudných konfigov neskôr. Počúvaj, už by sme si mali dať čo urobiť. Všetky tie konfigy a písomky už mám toho pokrk. No ale čo tým myslíš? No predsa zapečatiť triednu knihu. Tak s tým by už asi súhlasili všetci v tomto čase. Máš aj nejaký plán? Mám. O jeden tajný plán neskôr. Čaute, chlapci. Čau, Boris. Filip nás poslal za tebou. Ja, jasné, dneska sme sa o tom bavili. No môžeme to ísť rovno vyriešiť. Čo poviete? Jasné. Kde? Kto? Čo? Vy veľmi dobre viete, o čom hovorím, pán učiteľ. Ha? No už by sa hodilo to dokončiť. Boris, ale ja naozaj netuším, o čom rozprávaš. No predsa o triednej knihe, že by sa ju už hodilo zapečatiť, tak. Nie. A ty si myslíš, že ja ti len tak dám? No? Ne. V poriadku. Dovi. Pekný deň, pán učiteľ.
Čau Filip. Plán A nevyšiel. Triedny na to neskočil. Musíme zájsť plán B. Po dobrom to nepôjde. Dobre, čau. Kde je hudák? Neviem. Dobrý deň, pán Dubrovčák. Dobrý deň. Prišli sme sa dohodnúť. Nebude chcete prísť na konzultácie? To nie, ale vieme, že pán Kovalčík sa vám zdôveril s informáciou, že viete, kde je skrytý disk s striednou knihou. No, to ja vám samozrejme nemôžem povedať, to je proti mojej učiteľskej morálke. To odmietam sa o tom vôbec rozprávať. S tým sme rátali, máme pre vás niečo. Dobre. Takže... Kým to zo seba vyklopil, Há! Takže vám sa triednu knihu kradnúť zachcelo. A poďme do rozsiadky. Šup, šup, šup! Stisni len kľúčku, babuľka. Dvere nie sú zamknuté. Roman, pojďte s Hudým na prieskum. Áno, ideme. Dúfam, že to zvládnu. U Kovalčíka sa svieti. Hudy, zavoláme Filipovi. medzi tým. Ja vám dám triednu knihu. Vy ste si po disk prišli. No určite. No naspäť k Lucii. Filip, pošli druhú skupinu. Prvú má Brezina. Rýchlo! Brezina je chytil, treba druhú skupinu. Riči.
vlákať. Počkajte tu. Tak sa na to pozrime. No. Poviaca. Studené ruky. To čo je? To čo je? To nemyslí vážne. Toto všetko len pre toto? Ľudia, triedny mi volá. Áno, pán učiteľ? Niečo si stratil, Boris? No, niečo hľadáme, pravdu povediac. Tak sa skúste poobzerať. A sme dočkakali. Hey, Tweako mix this, you know. It sounds cold. Their stress can't fully involved. Old school friends ain't shit, they switch too quick, yeah, bully don't roll. When it's season, get all the hot blow. This Marley ting ain't rating the gang. Why? Can't keep this in the fam. OTP, baby, that's gang. Shit's crazy lately, it's mad. Their stress can't fully involved. Old school friends ain't shit, they switch too quick, yeah, bully don't roll. When it's season, get all the hot blow. This Marley ting ain't rating the gang. Why? Can't keep this in the fam. OTP, baby, that's gang. Shit's crazy lately, it's mad. One got nabbed in front of school. The other got nabbed in the shit. Back then, yeah, we used to be cool. If I see him now, get brain the wrist, I taking a piss. Don't be silly. On the ship, got my hands on flicky. Go back, these shots get busy. Don't lack on the ship like Nicky. Get plenty of taste like Nicky. Back to block, I bro, get Billy. Link up 10 out 10, not fizzy. Kick back, smoking, getting sick, man. My bro got heat for the shit. Don't lack on the shit, get hit with the glizzy. We don't grip in the beat, we pull up and beat. Two-hand things is lit. You're up on the back, their phone for snap. OTP got smoke for your chat. Watch you kick back, leave holes in your cap. All this shit chat when they don't hit back. Bro, link that, call him Samurai Jack. Quickly flip that in the night. Choďte pre pani Čoka. Viete čo, rýchlo si vás nahrám. Behind the scenes. To bude na konci toho videa. Áno.